9 je jedna z 22 částí Košic a je to největší romské ghetto v Evropě. Ježišmaria, tak chlapi, v tomto sa dá žiť. Dobre, ale toto sa dá žiť. To treba zobrať babi lopaty a zrnu, nie? No a to sa musí dať okolo. A ja zariadím, pán, že pôjde. Mačky. Daj hází. Ignác, tvrdá ruka. Tvrdá ruka. Dobre? Ale verte mi, že veľmi tvrdá ruka. Svetovaných ľudí nemám rád. Svetovaných nie. Prosím. Ako? 07! 009! Počkaj, nekričte raz. No, fakt by som, veľmi by som kritizoval a veľmi by som aj kričal na ľudí, ktorí vyhadzujú smetie vonku. Najprv by sa prispôsobili ako normálny človek. Nie ako zviera, ale ako člověk. Tohle je jedno z nejhorších míst na Luníku 9. Nicméně se podařilo zařídit, že magistrát sem přijede a tenhle ten nepořádek odveze. Krompáč, lopatu zoberiem a ukážem Romovi, ako sa robí. Na Demetri som zobral veci a som vyniesol vonku a ukázal som, hambili sa, pri sám pánku hovorím, hambili sa. A viem to urobiť. Zoberiem lopatu, fúrik a ukážem, ako sa to robí. Chlapi, pri sám pánu, že prídem a ukážem. Poznáte ma? Spýtal sa, poznáte ma? Som toho schopný. Tak. A pane Ignác, kolik tady bylo toho odpadu? Cca to bolo 1200 tón odpadu a mesto Košice vlastne z Envirofondu to dalo potom odstrániť. Jak vysoko byl ten odpad? Dá sa povedať, že po prvé poschodie. Tu, jak sa pozeráte teraz, tak po prvé poschodie bol ten odpad. Plno potkanov, plno hlodavcov, plno špiny, plno potenciálnych chorôb a jednoducho toto sa riešiť musí. My sme chceli pracovať. Ja som pracoval v železárni. Robil som mesiac. Kdy ste naposledy měl práci? Naposledy som mal 2010. 2010. A to som 5 pracoval... let nepracujete? Ne, dotedy nič. Dotedy robota vôbec není. Tady ten panelák, který stojí za mnou, se příští týden bude bourat, protože byla narušena jeho statika. Tam se voda točí, tam okolo nevočí, tam se voda točí. Ktorá nemá frajíra, ktorá nemá frajíra, tá naj do nej skočí.